Toto je 5 znakov človeka, ktorý sa na tebe priživuje. Závidí ti všetko. Zákerak ti v skutočnosti nepraje nič dobré. Závidí ti a dokonca sa teší, ak sa ti nedarí. Využíva ťa. Zákerak sa snaží po tvojom chrbte vyštverať k svojmu vlastnému úspechu. Využíva pritom tvoje kontakty. Nevracia svoje dlhy a ak mu požičiaš peniaze alebo nejakú vec, tvári sa, že na to zabudol. Ohovára ťa za chrbtom. Dozvedel si sa, že ťa tvoj známy pravidelne ohovára? Jasný zákerak. Má na teba posmešné poznámky v spoločnosti? Podpichuje ťa? Aj toto je znak falošného zákeráka. Robí ti niekto z tvojho okolia niektorú z týchto piatich vecí? Ak áno, stojí ti za to mať ho vo svojom živote?